Detské ihrisko Žihadielko je monitorované kamerovým systémom. Dohľad nad ním má mestská polícia. Tomuto sa pristúpilo v rámci rozširovania kamerového systému monitorovacieho v meste Dolný Kubín ako takého. A hlavne z toho dôvodu, že v tejto lokalite nám v podstate takáto kamera absentovala s tým, že bola vôľa obyvateľstva aj poslancov mestského zastupiteľstva, aby sa ochraňoval majetok aj mesta. Vieme všetci, že pribudlo vlastne detské ihrisko Žihadielko, ktoré je potrebné monitorovať, aby nedochádzalo k nejakému vandalizmu, poškodzovaniu tohto majetku, tak to bolo aj za týmto účelom. Kamera na Žihadielku funguje už týždeň. Za tento čas nebolo zachytené žiadne protiprávne konanie. Údržbu detských ihrísk a pieskovísk v meste zabezpečujú technické služby. V rámci tejto údržby je vykonávaná aj pravidelná kontrola pieskovísk. Tá prebehla v jarných mesiacoch v spolupráci s regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Na základe jej výsledkov, ale aj opotrebovania pieskovísk, bol vymenený a doplnený piesok v objeme 20 tón. V súčasnosti by teda mali byť všetky pieskoviská na území nášho mesta nezávadné. Pokiaľ však pieskovisku zistíte prítomnosť nežiaducich predmetov, neváhajte kontaktovať technické služby. Fond na podporu umenia podporil projekt tunajšieho mestského kultúrneho strediska, ktorý nesie názov Poviem ti príbeh a naučím ťa. Ide o tvorivé dielne zamerané na zachovanie tradícií a ich prepájanie s kreativitou súčasnosti. V rámci projektu tak bude zrealizovaných celkom 16 dielní, ktoré budú vedené odbornými lektormi a oboznámite sa so základmi drotárstva, šperkárstva, čipkárstva či práce s hlinou. Tieto aktivity potrvajú do konca roka. Viac informácií nájdete na webovej stránke mestského kultúrneho strediska.